24. apríla prijal primátor Holíča, študentov Skalického gymnázia a riaditeľku školy Boženu Stúpalovú. Zdenko Čambal poblahoprial štvorici septimánov k oceneniu za tretie miesto, ktoré získali v celoslovenskej súťaži Roadshow 2017 s projektom Revitalizácia veterného mlyna v meste Holíč. Tak my sme prišli pánovi primátorovi predstaviť výsledky projektu. Robili ho študenti 3. ročníka, teda septimi. Bol to projekt, ktorý na základe výzvy úradu vlády, nazýva sa to Roadshow. Je to už 8. ročník a my sme sa do toho zapojili prvýkrát. A tak ma veľmi teší, že aj úspešne naši študenti skončili 3. v rámci celého Slovenska. Martin Momot, Nikolás Hrnčirík, Adam Rehák a Filip Ružička pod vedením profesorky Dany Baumanovej vypracovali projekt obnovy veterného mlyna v Holíči, jeho interiéru i prilahlého areálu, vrátanie vybudovania parkoviska, aby tak mohol slúžiť širokej verejnosti. Išli sme s tou myšlienkou preto, lebo veterný mlyn je, ako som už spomínal, jediný zachovaný veterný mlyn tohto druhu v tomto okolí, čiže je to veľmi, veľmi veľké lákadlo pre nejakých návštevníkov. Čiže sme sa snažili, aby sa zrekonštruoval, aby bol spropagovaný v okolí, aby o ňom ľudia vedeli, pretože je to veľmi, veľmi, veľmi veľká pamiatka. Primátor v spoločnej debate s hosťami ocenil myšlienku študentov na revitalizáciu tohto turisticky vyhľadávaného objektu a jeho okolia, ktorého rekonštrukcia je aj jedným zo zámerov vedenia mesta Holíč. Projekt sme si rozdelili do takých 4 fáz, ktoré spočívajú v tom, že predprípravná fáza je vlastne nejaká anketa, ktorej sme sa fiktívne pýtali obyvateľov mesta, čo by si v tejto pamiatke predstavovali. Čiže vyšlo nám, že by to mala byť galéria miestnych umelcov s príležitostnými výstavami Základnej umeleckej školy. Potom by sme chceli postaviť pred primlinie vlastne pódium, kde by sa mohlo využívať na nejaké organizovanie festivalov, nejakých koncertov a nejaké vystúpenia kapely a podobne. Potom nasledovala prípravná fáza, kde bolo výberové konanie pre firmu, ktorá bude tento projekt realizovať. Áno, fiktívne samozrejme. Potom samotná realizovaná fáza, tam bola prebehla samotná rekonštrukcia, čiže upravilo sa okolie, upravil sa mlyn. A potom posledná fáza bola hodnotiaca, ktorá spočívala v počte návštevníkov za mesiac. Úspešný projekt skalických študentov riešil aj otázku trvalej udržateľnosti veterného mlyna. Prvú možnosť tejto trvalej udržateľnosti sme navrhovali periodicky sa opakujúce ako keby koncerty miestnych umelcov, aby sme teda podporili ako aj mesto tými financiami, ale tak aj umelcov z tohto regiónu. Takže to by sme určitými vstupenkami alebo podobne financovali. Ďalší nápad je, že by sme priestory mlynu prenajímali na určité akcie. A tretím, to by sme mohli nazvať ako keby taký mestský festival, aký sa ako okolité mesta majú, tak tu by sme niečo podobného urobili. Vlastne započítali sme do rozpočtu všetko, čo sa týka rekonštrukcie, príjazdovej cesty, parkoviska, nejakých materiálov, celú firmu a zapojenie všetkých inžinierských sietí alebo rekonštrukcia sietí. A počítali sme tam aj s tým odvozom odpadu a všetkých nákladov s tým spojeným. Tak našim cieľom nebolo len zviditeľniť danú pamiatku, ale aj dané mesto, ale teda hlavne sme sa zamerali na tú pamiatku, keďže nám išlo o jej zviditeľnenie, zrekonštruovanie a prilákanie nových návštevníkov nie len z blízkeho okolia regiónu, ale aj zo zahraničia, keďže susedíme s Českou republikou a nedaleko je aj Rakúsko. A teda týmto spôsobom sme sa snažili v podstate zabudnutú alebo nepovšimnutú pamiatku znova zrekonštruovať a uviesť do povedomia širokej verejnosti a aby sa teda znova stala nejakou takou významnou, vyhľadávanou atrakciou. Ako primátor na stretnutí so študentmi povedal, Holícka samospráva má v pláne získať objekt od miestneho polovníckeho združenia, ktorého v súčasnosti vlastní. Veterný mlyn by mal byť zrekonštruovaný do podoby, akú mal v minulosti, vrátane jeho technologického vybavenia. Financie na realizáciu tohto zámeru chce mesto získať z európskych peňazí v rámci spoločného cezhraničného projektu s partnerským Holabrunom.